Milí žáci a studenti středních a vysokých škol, již několik dnů prožíváte a my všichni s vámi neobvyklou situaci na školách. Jistě jste se seznámili s výzvou předsedy české vlády soudruha Františka Pytry i se stanoviskem vlády České socialistické republiky po studentské manifestaci k výročí 17. listopadu 1939. Jsou adresovány především vám, žákům a studentům s přesvědčením, že si uvědomíte nezbytnost rozvahy a odpovědnosti při své účasti na řešení současných otázek naší společnosti. I já se na vás obracím nejen jako ministryně odpovídající za školství, ale i jako matka a pedagog. Žijeme v krásné a štědré zemi. Väčšina z vás ste určite počuli, že od roku 2025 bol zrušený deň pracovného pokoja 17. novembra. Prvá vec, čo vás možno napadla, bola, že super, musím ísť o deň naviac do školy, no táto situácia je oveľa závažnejšia. 17. novembra totiž nie je len tak nejaký sviatok. Medzinárodne je síce uznávaný ako deň študentstva, no v Československu sa značí niečím oveľa významnejším. Značí sa začiatkom priamej bitky s totalitou a po mnohých protestoch, štrajkoch a rokovania viedol dokonca až k pádu socialistického režimu v Československu. 17. novembrom sa totižto začala nežná revolúcia. Pripojíme si teda, čo vlastne bola tá nežná revolúcia a prečo by sme nemali dovoliť znevažovanie tohto dňa. Prvá vec, prečo, kde, ako. V roku 1945 po páde nacistického režimu bolo Slovensko oslobodené Červenou armádou, čo sú komunisti, a inými spojencami. Toto oslobodenie bolo len nahradenie jedného režimu za druhý. Československo bolo raz a znova nesvojprávne. Ľud bol ale nespokojný, čo viedlo ku Pražskej jari. Toto obdobie značilo uvoľňovanie politickej situácie a demokratizáciu spoločnosti, čo sa samozrejme komunistom nepáčilo. Vážení posluchači, zůstaňte u svých přijímačů. Zůstaňte, setrvejte u svých přijímačů, za malý okamžik budeme vysílat mimořádně důležitou zprávu. 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu státní hranice Československé socialistické republiky. Bolševici z nás očividne neboli najšťastnejší, preto nám poslali výstrahu. Protestujúci boli bití, väznení a prenasledovaní. Bol to pokus o udržanie moci a zastrašenie ľudu. Dôsledkom okupácie zomrelo najmenej 108 ľudí, z toho 37 na Slovensku. Po 20 rokoch utláčania sa znova začali pokusy o reformu. A kto to začal? Študenti. Museli to byť študenti, pretože oni nezažili, čo sa stalo v roku 68 a nevedeli, čo sa im môže stať. Hovoríme si, že to začalo 17. No my v Bratislave sme začali už večer 16. Voľba na štvrtok 16. novembra nebola náhodná. Na druhý deň mali mať študenti voľno a mnohí opustili hlavné mesto. Vždy, keď bolo historické výročie nejakej udalosti, ktorá nebola celkom konformná s režimom a mohla by rezonovať, študenti dostali voľno a v televízii išla Angelika. Snaha bola, aby mimo bratislavskí študenti odcestovali domov k rodičom, urobili si voľný víkend a pozerali telku. Preto padla voľba na 16. novembra, povedal Rado Števčík. Hoci ich manifestácia nebola ohlásená a teda ani povolená, skončila sa bez incidentov s políciou. Naopak, povolená demonštrácia na druhý deň v Prahe skončila brutálnym zásahom polície a dala do pohybu udalosti, ktoré vyústili do pádu komunistického režimu. Tento protest bol ale oveľa menší, účasť bola iba približne 300 študentov. Na druhý deň v Prahe pochodovalo už 50 000 ľudí. Protest vlastne nezačal ako protest. Začalo to ako uctenie pamiatky Jana Palacha, ktorá bola ešte aj organizovaná Socialistickým zväzom mládeže. No ale po pár príhovoroch od mladých, nespokojných študentov sa začali spievať a skandovať požiadavky na zmenu pomerov v Československej republike. Študenti pochodovali na Vyšehrad, kde sa oficiálne mala udalosť skončiť, no ďalej pokračovali do ulic, kde ich už čakali špeciálne jednotky. Tieto jednotky zablokovali protestujúcim cestu. Protestujúci boli potláčaní, odrádzaní vodným delom a bití. Čo spravili študenti na oplátku? Podávali im kvety a prosili ich o prepustenie. Celkovo bolo 568 zranených. Na vysokých školách a v divadlách sa začali organizovať štrajkové výbory. Divadlá prestali hrať a študenti odmietali študovať. Na mnohých školách sa začal okupačný štrajk. Študenti si priniesli spacáky a jedlo a nasťahovali sa do ich bývalých učební. Tam potom po nociach robili na rôznych plagátoch, transparentoch a novinách, prostredníctvom ktorých potom šírili svoje plány a ciele. Takto napríklad vznikol časopis Zmena.
Bol to študentský časopis, ktorý slobodne publikoval kritiku voči režimu spolu s komiksami, karikatúrami a taktiež sa dotkol kontroverzných tém ako napríklad homosexuality, antikoncepcii a HIV. Naši študenti taktiež zorganizovali chytlavo pomenovaný Vlak Nežnej revolúcie. Na vlak si študenti zarobili 3-dňovou brigádou u ZSSK, kde museli umývať vlaky. Vlak sa vybral 6. decembra na cestu z Bratislavy do Košíc. Košice totiž boli na tom najslabšie, čo sa týkalo podpory revolúcie, takže študenti sa rozhodli, že sa tam prevezú a zvýšia povedomie a zorganizujú i tú demonštráciu. Zastavovali na všetkých staniciach po ceste, kde ich vítali ľudia, podávali im kvety a jedlo a skandovali heslá ako Pre mladé zdelila Táňa Veselá. Na nástupišti stojí starenka, nehybne ako socha. V rukách drží žrť s vejúcou československou vlajkou. Druhá žena uchopí 2 konce zástavy a vypne ich ako transparent. Obe stoja bez pohybu a po tvárach im stekajú slzy. Po chrbte im behajú zimomriavky. Niekto pri mne vydýchol: Pane Bože. V Košiciach študenti rozdávali vydania časopisu Zmena, podávali letáčiky a vešali transparenty. Akcie sa zúčastnilo približne 1000 ľudí. Ako to teda ale skončilo? Postupne sa zmenilo vedenie KSS a KSČ a taktiež odstúpil aj prezident Gustav Husák, ktorý v tomto bode bol vo vláde už 14 rokov. Začiatok úradovania novej federálnej vlády, taktiež nazývanej vlády národného porozumenia, považujeme za koniec totalitného režimu v Československej republike. No definitívnym koncom Nežnej revolúcie bolo zvolenie herca, dramatika a hlavne reprezentanta občianskeho fóra Václava Havela za nového prezidenta. Dobre, a teraz keď máme toto za sebou, tak si dáme krátky slovníček Nežnej revolúcie, aby ste nepovedali, že som vás nič nenaučila. Keď sa vás niekto spýta, že aké sú symboly Nežnej revolúcie, tak proste kľúče, sviečky, peace sign, budajka. Niektoré sú dosť také očividné, že napríklad peace sign, to bolo na znak mieru. Potom sú tam napríklad kľúče, s ktorými sa štrngalo, pretože kľúče bolo niečo, čo mali všetci vo vačkoch. Potom tu máme budajku, čo je vlastne táto čapica. A tu mal na sebe Ján Budaj, keď sa prihováral k protestujúcim v Bratislave. No a ono sa to potom stalo takým symbolom, že potom to všetci vlastne chceli nosiť ako znak, že sú s Nežnou revolúciou. Kým bola ešte Nežná revolúcia, boli tu 2 občianske iniciatívy, a to bolo Verejnosť proti násiliu a Občianske fórum. Za Občianske fórum bol vlastne hlavný Václav Havel, nakoniec teda prezident Československej republiky. Potom vlastne, keď sa rozpadla Československá republika, tak on sa stal prvým prezidentom Českej republiky. Obidve tieto občianske iniciatívy sa potom neskôr stali aj politickými stranami. My sme mali napríklad tú Verejnosť proti násiliu a tá vlastne existovala v nejakých tých 90. rokoch, neviem teraz presne kedy, ale ona už vlastne zanikla. Potom ďalšia vec, že veľmi dôležitá ohľadne Nežnej revolúcie, bola hudba, keďže to je to, čo sa vlastne spievalo, kým boli na tých námestiach a tak. U nás veľmi populárne bolo Sľúbili sme si lásku, čo bolo nazývané aj hymna Nežnej revolúcie. Veľmi dôležitý bol taktiež ale Karel Kryl, ktorého hudba sa donášala ilegálne cez hranice, pretože musel utiecť do Nemecka. To by bolo odo mňa ale na dnes všetko. Dole v popisku by mali byť linky na zdroje ohľadne všetkého, čo som dneska povedala, a zároveň by tam mali byť ďalšie linky nejakých vecí, čo mne prišli zaujímavé, ale nerozprávala som o nich, pretože snažila som sa toto spraviť čo najrýchlejšie. Takže keď vás to zaujalo a chcete si pozrieť viac o Nežnej revolúcii, tak vyhľadajte to tam. Teraz keď už vieme, prečo je Nežná revolúcia tak dôležitá, neodvracajme zrak. Robme s tým niečo. Bežte na tie protesty. Keby naši študenti v 89. boli ticho, doteraz by sme tu mali socializmus. Aj keď nie vždy sa to tak zdá, náš hlas má silu. Robme s ním niečo. Ja osobne budem 17. novembra na Pečiatke slobody v Nitre, takže keby ma chcete stretnúť a porozprávať sa, alebo vidieť vlastne, o čom táto akcia je, tak určite odporúčam. Ďakujem za pozretie, prajem ešte pekný deň, majte sa. Deti moje, nežnosť, to je také krásne slovo, ktoré tak dávno som už nepočula, lebo tie nežnosti bolo v posledných rokoch veľmi málo, vy to viete najlepšie. To kedysi bolo po mojom miluj svojho bližného ako seba samého. Ako sme sa milovali. Povedzte vy, jak sme si závideli jeden druhému. Čo nás učili a čo naše deti učili posledné roky. Takže sa veľmi teším, že som sa mohla dožiť
ešte takéto krásnej roboty v našom divadle a vedľa, že môže byť s vami, s deťmi, s týma veľkýma deťmi, ktoré tak rada vidím v našich divadlách. A teraz som hodná toho ísť s nima do Košíc, tam, kde tak radi chodíme a kde ozaj všetci ideme, aby sme vydržali do konca. A keď sa priznám, každý deň sa modlím, nemôžem zaspať, aby som nepovedala, Pane Bože, pomôž tým deckám, pomôž im, lebo to není možné, aby nezvíťazili.